Čau, vítam z nového videa. Dneska budeme dropper, dejte like, odber a môžeme ísť na to. Takže tu máme rovno prvý dropper, ten bude strašne ľahký, iba skočíme, tak môžeme sa ich krútiť. Vyzerá to docela divne, sme tam, máme druhý level. Cieľ na dneska bude, dajme tomu 50, nie, 25 levelov. Myslím, že je to docela dobré. Takže škoda, že nemôžeme si dať kameru, tak by sme mali pohrať z hora, ale to nevadí, dávame zatiaľ každý level na prvý pokus, dúfam, že sa to nezmení. A tento máme tiež. Ideme rovno do ďalšieho. Opatrne tu iba padáme dole. A to sú samozrejme iba tie úvodné levely, takže budeme postupne chodiť a máme to. Takže sa mi spawnuli ryby. Auto sme dali tiež bez chyby. Sme v 8. levelu. Tu sú mobily na nabíjačku. Budem vám opisovať, čo to tu je. Ale tento level som nedal na prvý pokus. Takže už sa to začína sťažovať. Alebo iba ja som proste neviem nič robiť. Tu máme level s takými špičákmi. Pomaly musíme ísť, tak sme to nedali. Poďme, vyskúšam to z boku. Tak. Tam dačo vidím, ale tomu sa vyhnem. Vyhnem sa, tak a sme dole. Tu máme futbal, takže tu bude nejaká lopta. Branka, ale to je strašne... Som musel povedať, že je to strašne ľahké a som netrafil. Takže, čo mi netrafilo? To by mňa zajímalo. Počkajte, skočím. Tak neskočím. Argentína versus Brazília. Tak. Skačem. To je strašne ľahký level. Tak. Sme v 12. levelu. Tu sa mi budú iba objavovať tie kachničky. Sami ste to videli. Je to strašne veľa. Ale tento level dávame ako na prvý pokus. Nenačítava sa mi to zase. Ale tento level je strašne ľahký. Takže to máme. A tu máme nejaké vlaky. Tento som nevidel, neviem, jak som to nevidel. Ale som slepý. Tu sa mi objavujú. A tady vidím cestu. Tak. Som chcel povedať, že sme tam, ale ani tam nesme. Nenačítava sa mi to z nejakého dôvodu, takže je to pre mňa oveľa ťažšie. Ale tady už budeme mať voľnú cestu dole. Trafím tú medzeru medzi tými dvomi. A trafil som ju, ale kus som škrtol. Takže to skúšame ináč. Poďme tady. Tu do rohu sa musíme zmestiť. A sme tam. Tento level mi dal zabrať. Postupne dole sa budú spawnovať veci, tak ale tu sa nič nespawnovalo, takže sme to dali na prvý pokus. Skačeme dole. To bude docela ťažké, ale tu sú katany, ktoré prejdeme. To som vôbec nevedel. Takže musíme ísť ďalej, aby sme trafili dvere. Tak, tak. Opatrne medzi katany. A sme dole. Takže laserový level. Nenačítava sa mi to, strašne mi to svieti do očí. Svietilo mi to do očí, nemal som šancu. Strašne jasné svetlo. Musíme ísť postupne čo najďalej od tohto tu. A sme dole, takže 18. level. Tak, zamotal sa mi v hlave. Neviem jak, ale sme dole. 19. level, sme strašne blízko pri našom cieľi, ale cieľ asi zvýšime, pretože je to strašne ľahké. Vyignorujte tie pokusy, keď som to nedal. Tu je nejaký vírus. Opatrne, krúti sa nejaký. A sme dole. 21. A zahráme si tu na strajky, takže máme prvý strike. Keď neviete, čo sú to strajky, tak je to, že koľko tu dáte po sebe na prvý pokus, alebo koľko dáte
Takže sa nám zase vynuloval, to nevadí, ale presne tak to není. Strajky sa počítajú tak, že teraz mám stále strike 0 a až teraz, keď to dám na prvý pokus, tak budeme mať strike 1, ktorý teraz mám. Takže máme strike 1 a ideme si po väčší strike. Ale tento strike, toto bude strašne ťažké. Takže postupne, pomaly, pekne. Tak, až dole a sme dole. Takže máme náš 25. level, my si dáme ešte pár, dokedy to nebude fakt, že ťažké. Takže túto mačku minieme, to je dobré. 26. nejaká cesty. Prídeme cez toto a neprešli sme, som úplne slepý. Takže tak, prejdeme, musíme ísť cez toto, inú cestu nevidím. Tak, a sme tam. Tu nevidím nič, takže toto je problém. Ale až tak veľký nie, ale sme tam dole, dobre. Takže ďalší level. Toto je nejaké ľahké. Ufoni. Asi sa iba autor tejto minihry chcel previesť, ako mu to ide, ale tu mi strašne svieti do očí. Strašne mi svieti do očí. Tento level by som mal dať. Ja som to nedal. Toľko blízko sme boli, ale potrebujeme väčší rozbeh. Takže teraz budeme padať. Musíme tu trafiť, takže sme tam. Dobre, máme 30 level. Tu nejakí pavúci. Tak, prejdem cez nich. Áno, sme tam, dobre. 31. level. Tu sú kraby. Dobre. A mohli ste si všimnúť, že v tomto videu sám rozprávam žiadne strihy, ale tak sa mi to páči, pretože rozprávam a mám čo rozprávať, takže to sme nedali. Takže musíme proste, budeme rozprávať. Ešte strihanie videí mňa vôbec nebaví, takže sa vám bude páčiť aj taký druh videí, kde budem proste iba rozprávať. Takže toto je docela ľahké, máme to. 34. level. Šach. Pôjdem si tu. Tak, dokončili sme šach, takže tu sme v Squid Gameu. Ten level by sme mohli ešte dať, toto je docela dobrý. Ale keď už, ako som chcel povedať, tak dali sme 35 levelov, o 10 viac než som chcel dať, takže dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like, odber a zatiaľ čau.